S Pokémon spoluprácami sa roztrhlo v rece a Google prináša novú Pokémon zábavku. V poslednej dobe sledujeme rôzne zaujímavé spolupráce v rámci Pokémon sveta. Či už ide o McDonald alebo Lego. Teraz Google prináša ďalšiu zo svojich tajných hier a vtipkov a dal to dokopy s Pokémonmi. Ide o prvú generáciu Pokémonov, čiže o prvých 151 Pokémonov, ktorých môžete všetkých pochytať v rámci Google prehliadača. Fungovať by to malo tak, že keď napíšete meno konkrétneho Pokémona do Google vyhľadávača, objaví sa vám pri ňom Pokéball a vy ho následne môžete chytiť. A takto postupne vyzbierate všetkých 151 Pokémonov z prvej generácie. Dokonca vzácnejší Pokémoni sú dostupní až po chytení určitého počtu ostatných Pokémonov. Keďže na nich potrebujete Master Ball a ten dostanete ako odmenu za väčšie a väčšie množstvo chytených Pokémonov. Neviem povedať k tomu moje osobné skúsenosti, lebo mne to na iPhone, MacBooku, iMacu ani na iPade nefunguje. Možno záleží na prehliadači, aké používate, alebo zariadení, alebo dokonca možno záleží na krajine, v ktorej žijete. Každopádne to určite vyskúšajte a podielte sa v komentároch s vašou skúsenosťou, či sa vám podarilo nájsť a chytiť všetkých.